Moje meno je Kučera, som zo Združenia priemyselných odberateľov energie a poviem to pár myšlienok týkajúce sa druhej strany trhu s energiou, či už s plynom alebo s elektrinou, pričom podstatnú časť sa budem venovať ale elektríne, čiže trhu s elektrinou. Situácia na otváraní európskeho trhu s energetickými tovarmi, čiže s elektrinou a plynom, sa vyvinula prakticky začiatkom 90. rokov do podoby, kedy Európa potrebovala smernicami upraviť otváranie trhu s elektrinou a plynom. Preto v roku 1996 prijala smernicu na otvorenie trhu s elektrinou a 1998 na otvorenie trhu s plynom. Následne zistila nedostatky týchto smerníc a preto pokračovala vydaním nových smerníc v roku 2003, kde už nehovorila o otvorení trhu, ale o pravidlách fungovania trhu s elektrinou a plynom, smernice 54 a 55. Slovensko reflektovalo tieto právne úpravy v rámci Európskej únie tým, že v roku 1998 prijalo zákon o energetike, kde naznačilo možnosť otvorenia trhu s elektrinou a plynom vykonávacími predpismi, ktoré boli pripravené vtedajším ministerstvom hospodárstva, otvárala trh podľa veľkosti odberateľov. Exekutíva stanovila harmonogram otvárania trhu. Aká však bola skutočnosť? Skutočnosť bola taká, že zo strany odberateľov sa nenašiel dostatočný záujem na otvorenie trhu a hľadanie si oprávnených odberateľov svojho nového dodávateľa, prípadne nejakého hľadania nového dodávateľa. Bolo to spôsobené aj tým, že cena elektriny na Slovensku bola v priaznivej polohe, bola výhodná a v rámci Európy bola jedna z najnižších, čo však priebehom pár rokov sa zásadne zmenilo a v súčasnosti napriek tomu, že energetická legislatíva pokročila dopredu v rámci pravidiel otvárania trhu, sa stalo Slovensko, hovorím za priemyselných odberateľov, v oblasti priemyslu v cenovej úrovni pre priemysel na 3. najnevýhodnejšom stupni v rámci Európy, kde máme 3. najhoršiu cenu za Nemeckom a Talianskom. Čiže dostali sme sa skoro do opačného garde. Čo je toho príčinou? Nie je samozrejme energetická legislatíva v plnom rozsahu, ale aj energetická legislatíva a konkrétne jej vykonávacia časť, ktorú predstavujú pravidlá trhu s elektrinou, lebo samotná komodita, čiže silová elektrina alebo elektrická práca nie je najdrahšia, ale na Slovensku sú pomerne vysoké poplatky súvisiace s trhom s energiou, čiže poplatky na systémové služby, poťažne v Európe nepoznaný poplatok za prevádzku prenosovej sústavy, ktorý na Slovensku predstavuje určité penzum peňazí a ktorý v sebe zahŕňa napríklad podporu ťažby slovenského uhlia, podporu kogenerácie a obnoviteľných energetických zdrojov. Samotný tento poplatok, keď hovoríme o 100 jednotkách, tak zhruba v 80% predstavuje podporu ťažby slovenského uhlia, medzi 70 a 80. Pričom je zaujímavé to, že aká je opodstatnenosť toho poplatku, keď z novín sa dozvedáme, že na Hornej Nitre slovenskí baníci nemajú záujem fárať a že hornonitrianske bane chcú dovážať baníkov napríklad z Rumunska. Tak na čo potom podporovať ťažbu slovenského uhlia? To je jeden z poplatkov. Ďalší
poplatok je poplatky za systémové služby. Tento predstavuje na Slovensku v porovnaní napríklad s českou elektrizačnou sústavou dvojnásobnú hodnotu. Príčinou, prečo je taký, je skutočnosť, že neexistuje trhový dôvod, aby sa tento poplatok znižoval, nakoľko okrem slovenských elektrární na Slovensku nemáme iného poskytovateľa podporných služieb, ktoré vytvárajú fakticky krytie služieb systému, čiže služieb pri prevádzke prenosovej sústavy. Takže je to také paradoxné, že tým v Čechách Česká elektrizačná prenosová sústava v rámci nákupu podporných služieb má ďaleko viac poskytovateľov týchto podporných služieb, ktorí sa bijú o umiestnenie na trhu a tým pádom cena za podporné služby je o polovicu nižšia ako na Slovensku. De facto toto sú veci, ktoré zaťažujú neprimerane našich priemyselných odberateľov a zasahujú dosť výrazne do konkurencieschopnosti slovenského priemyslu v rámci Európy. Čiže toto je taký toto je také negatívum trhu samotného. Nechcem sa samozrejme vrácať do minulosti, kedy existoval vertikálne integrovaný podnik na Slovensku, ktorý zabezpečoval 100% elektriny pre celú elektrizačnú sústavu. To otváranie trhu, fakt si myslím ja, je to môj osobný názor, pre Slovensko a možno aj pre rad iných krajín nevytvorilo tú skutočnosť, čo má byť cieľom samotného trhu, čiže spravodlivá cena energie a jej bezpečný prístup k energii. Dosť, keď sa zamýšľam do budúcna pri budúcom alebo budúcej disparite v rámci elektroenergetiky v Európe, bude diskutabilné, ako to bude s cenovými úrovňami pre jednotlivé typy odberateľov energie a ako to potom postihne následne aj naše priemyselné podniky. Ešte čo sa týka samotného združenia priemyselných odberateľov, toto vzniklo pred 3 rokmi. Vzniklo na základe toho, že jestvovali skupiny a záujmové združenia, ktoré sa zaoberali profesíne energetikou, či to bola už asociácia energetických manažérov, alebo bola sekcia energetiky pri Slovenskej obchodnej a priemyselnej komore, ale aj v asociácii energetických manažérov, aj v sekcii energetiky dochádza k konfliktu záujmov, nakoľko sú členmi aj dodávateľia energie, aj odberatelia energie, aj rôzne orgány ovplyvňujúce energetický trh. Podobne je to aj v SOPKE, podobne je to aj v ASENEM. A z tohto dôvodu výrobné podniky, ktoré odoberali energiu a odoberajú energiu, sa rozhodli vytvoriť monolitické združenie priemyselných odberateľov energie ako jedného zo skupinových presadzovateľov svojich záujmov na energetickom trhu. To je všetko z mojej strany. Ďakujem za pozornosť.